Vítajte pri jubilejnom videu, kde sa vás nazbieralo prvých 100. Z čoho sa mega teším. Aj keď dokonca už je vás tam vyše 100, čo som úplne prekvapený. Nečakal som, že až tak rýchlo to bude pribúdať, ale o to viac sa z toho teším, samozrejme. A budem sa snažiť robiť to naďalej, tak aby to bavilo čo najviac vás. Ale dobre, však stačilo omáčok. Ideme sa trošku niekde odviesť. Keď je už takto krásne, tak nedbám. Čo budeš? Dneska mám voľný večer. Priateľka ide na kávu s kamarátkou a bolo mi povedané, že môžem robiť čo chcem. Môžem robiť čo chcem. Zopakujem to, že môžem robiť čo chcem. Tak robím. Keď som išiel k frajerke, tak som natáčal video, keď som išiel z garáže. Ale teda aspoň som si myslel, že natáčam, lebo sa nenahrávalo. Smutný som prišiel tam, ale čo som hovoril skrátke, že idem na kávu. A dúfam, že už ozaj na kávu, nie ako naposledy. Čo sa mi aj splnilo, čakala ma krásna kávička, čakal ma koláčik, takže som si prišiel veľmi po pánsky. Trošku som sam oddychol. A išiel som na cesty. Idem sem, som ešte nebol. Teda bol, ale riadne dávno, ani neviem už kam to ide. Ale však uvidíme, kam ma to zavezie. Zavetie. Kam ma to zave. Pekne to tu majú celkom. Chcel by som nejak poďakovať vopred všetkým, ktorí mi napísali do komentárov nejaké rady, ako chodiť po tom zadnom a ako to skúšať a ako to sa prekonávať a tak ďalej. Presne niečo podobné som si predstavoval, takže som za to veľmi vďačný. Medzičasom som to bol samozrejme aj skúšať a nejaký progres tam je, ale stále to ešte nestojí za video. A už som si práve spomenul, kam toto išlo. Nikde, iba do Riti Olade. Kde som chcel ísť? Kde som? Kde ideme? Kde som v Riti? To už som prevel. Už som sa osral zase. Hlavne teraz neprepáliť odbočku. To by malo byť už tu niekde. Áno. Tu doprava, tu doprava. Či zase. Jasné, že tu to nie je. No, vynikajúce. Si to krútim, jak taký oný. Dúfam, že toto video frajerko pozerať nebude, lebo
má za to, že mám skvelý orientačný zmysel. Dobre, to bude tamto. Na 100%. Oproti potravinám, presne, to je ono. Presne, to je ono. Na prvýkrát. Inak, ako som spomínal v jednom komentári, do konca sezóny sa mi možno podarí natočiť ešte 2, možno 3 videá, ak sa teda podarí. Výhľadík tento, to je rado sa vozí tu. Uj. Ako sa podarí, ale kto vie, no. Musím povedať, že je to strašne závislé od počasia. A čo budem robiť potom, neviem. Budem čakať, kým vyjde opäť slnko. Budem čakať, kým vyjdú prvé jarné lúče. Budem čakať, kým sa konečne bude môcť znova odviesť a natočiť nejaké video a slnko začne rozmrazovať. Ale ak by vás náhodou niečo napadlo, že čo cez zimu, samozrejme okrem nápadov, že obuj tam klince a choď sa voziť, tak ľudia napíšte do komentu, čo cez zimu. Jedno možné nastavenie, lebo viacerí ste sa ma pýtali, že aký mám mikrofón, ako to mám nastavené, ako mám kameru a podobne. Takže možno vám natočím aj nejaké videjko s tým setupom, ktorý tam mám. A keď si myslím, že je to technika v pohode, ale ak je tam nejaký kvalitatívny nedostatok, tak je to, myslím si, skôr kvôli mne ako kvôli tej technike. Inak do tejto uličky raz pôjdem. Už keď som si kúpoval motorku, tak som si to tu bol pozerať a som povedal, že to pôjdem preskúmať a ešte som nebol ani raz. Takže pamätajte na to. Pamätajte na moje slová. Pamätajte. No ale týmto oblúčikom, ktorým som sa tu teraz vyfičuril, sa dostávame na letisko odzadu a viete, čo to znamená? Tu chodím takto na čierno. Toto boli zrovna jedni z tých, ktorým sa nepáčim. Moja terénna motorka. Bože, toto keď sa vidím, tak sa hanbím sám za seba. Toto je jedna nádhera. Na druhú stranu všetci na vás nadávajú, lebo tu sa nemá čo chodiť na motorke. Tu iba zvieratá chodia a ľudia pešo. Aj na bicykli dokonca tu nemáš čo robiť. Ešte elektrický drôt, keby padne doprava, smutný by som bol hneď. By sa chodilo po zadnom, čo? Na krose. Hej. Oj boha. Skoro som sa posral. Ide o ľaký horár. Dúfam, že ma pošle do Ržiti. Neposlal. Oj. Tak ako obyčajne, tak aj tentokrát to zakončíme ako? Ako to zakončíme?
takým výhľadom, jak výhľad jak lusk, chlapci. Dievčence. Toto je život. Život. Ďakujem vám ešte raz. Ak sa vám videjko páčilo, tak lajkni, odoberaj, ak už odoberáš, tak díky a pošli to ľakomu ďalej, kľudne to zdieľaj. A čo ťa napadne, s tým rob. Tak sa teda majte pekne. A užite si opäť krásny výhľad. Yes. Čo výhľad? Panorám.